Milovníci útulných spálni a štýlového domova, máme pre vás skvelú správu. Pripravili sme si pre vás svieži jarný výpredaj so zľavami viac ako 50%. Ak chcete oživiť vašu domácnosť, v našej ponuke nájdete kvalitné bavlnené obliečky zo 100% bavlny Deluxe s krásnymi jarnými motívmi a pestrými farbami. Vyberiete si aj z ponuky dekoratívnych obliečok na vankúše, ktoré vnesú do vášho domova jarný nádych. Ktorý produkt EMI bude zdobiť váš domov? Využite výhodné jarné zľavy a nakupujte na emi.sk.